Pardon, lebo ja, ale ja k tej sestre to je naozaj, ako niekde na, som začul nejakej východoslovenskej obci takej, dokonca to bola osada. Že, ty, čo chodíš za moju sestru? Nemáš svoju? <laughs> ja, sedí. No, tak, len preto. Ja, len len toto mi, preto mi tak napadlo. No.